Dobrý deň, v dnešnom videu si vysvetlíme, ako vyrobíme interaktívny prototyp nášho návrhu webovej stránky Filozofickej fakulty. Otvoríte si váš návrh vo Figme, takto ako vidíte pred sebou, a ideme vytvárať interaktívny prototyp. Interaktívny prototyp je vlastne simulácia vzhľadu, v našom prípade webovej stránky, so všetkými funkciami, ktoré tá webová stránka má, čiže rôzne používanie tlačidel, steperov, a zmena, nahrávanie obrázkov, všetky funkcie, ktoré sú bežne dostupné na webovej stránke, ide simulovať v prostredí aplikácie Figma. Takže prvú vec, ktorú musíte urobiť, je, že presuniete sa na pravú stranu a teraz sa nachádzate v položke Design a vedľa máte tlačidlo na položku Prototype. Kliknete na to a teraz sa vám Figma, bez toho, že by sa zmenilo niečo na vzhľade, prepla do módu prototypovania. V tomto móde si môžete nastaviť nejaký typ zariadenia, na ktorý chcete simulovať. Váš web môžeme si ukázať iba názorne, ako to napríklad vyzerá. Zvolím si rozhranie MacBook Pro 16, ale s nejakým rozlíšením. A keď sa na to pozriem, tak tu vidíte, že zobrazí sa vám taká ikonka, alebo taký náhľad vlastne MacBooku a vo vnútri v rámci toho displeja sa vám bude odohrávať vaša prezentácia. Nevýhoda týchto nastavení je v tom, že sú tam niekedy veľmi zvláštne rozmery toho devices v pixeloch, takže keďže sme my robili návrh na štandardizovanú stránku o rozmere 1440x1020 pixelov, tak bohužiaľ to tu v danom momente nenájdete, ale viete si pomôcť pomerne jednoducho. Zadáte položku Custom Size. Orientácia nebude na výšku, ale na šírku, čiže Landscape. A zadáte rozmer vášho prototypu, čiže máme 1440 na 1024. Potom sa nachádza farba, čiže to bude farba backgroundu alebo pozadia. Tak, takýmto spôsobom sme si nadefinovali prostredie, v ktorom sa bude odohrávať naša prezentácia. No a ideme vytvárať samotný prototyp. Prvým krokom, ktorý musíme urobiť, je to, že na stránke homepage si ju takto zväčšíme. Musíme prepojiť tlačítko prípravný kurz a druhú podstránku prípravného kurzu. Takže ja to budem robiť takto troška v náhľade, ktorý je zväčšený. Tu nám v tomto momente veľmi pomôže na ľavej strane, keď sme si organizovali tie layersy, že teraz budete mať dokonalý prehľad, kde sa čo nachádza. Takže rozkliknite si Frame Homepage, nájdite položku Slider a v rámci toho slideru nájdete primárne tlačidlá L. Tak, teraz máme označené tlačidlo a keď sa na ňo premiestnite myšou, tak uvidíte, že sa vám tam objavila taká ikonka pluska. Kliknite na ňu a z tejto ikony dokážete vytiahnuť takúto linku a nasmerujte ju a napojte ju na druhú podstránku prípravný kurz. Keď to tak urobíte, objaví sa vám takéto plávajúce okno interakcia, kde sa môžete nastaviť tú interakciu, ktorá sa udeje, keď ten používateľ buď klikne alebo niečo urobí s tým tlačidlom. V položke Trigger môžete zadefinovať, čo má vyvolať danú akciu. Čiže
Môže to byť klik, posunutie, môže to byť tzv. Hover alebo stlačenie, čiže niečo, čo sa objaví nad tým, niečo, čo sa stlačí, dokonca sa tu dajú simulovať aj rôzne gamepady, alebo to môže byť pohyb myšov a tak ďalej a tak ďalej. Tých možností viac, teraz si nebudeme jednotlivé rozoberať. Vy zapnete možnosť on click, no a pod touto možnosťou je action, a to znamená, že tu určujete akciu, ktorá sa má udiať potom, keď niekto klikne na tlačidlo prípravný kurz. V našom prípade chceme dosiahnuť, aby sa nám otvorila stránka prípravný kurz, takže zadáme príkaz navigate to a pod tým máme položku destination, a keďže tých našich podstránok máme dve, takže definujeme tú prvú prípravný kurz. Potom ešte položka Animation, ale tu si môžete pozrieť v nejakých detailoch aplikácie Figma, ako má prebehnutá animácia, je tam viacero možností, ale nechávajte teraz položku Instant. Tak, keď máme takto zadefinovanú túto interakciu, zatvorím ju krížikom vpravo hore. Dobre. V tomto momente, aby ste pochopili, čo sa udialo, si môžete skontrolovať, či vaša interakcia funguje jednoducho tak, že v pravom hornom rohu máte také tlačítko Present a keď na ňo kliknete, tak sa vám spustí v ďalšom okne váš prototyp interaktívny. Čiže tu vlastne vidíte váš návrh webovej stránky, môžete si ho takto zaskrolovať, áno. A jediná funkčná položka je teraz prípravný kurz. Zistíte to pomerne jednoducho, že keď sa budete predmiestňovať na všetky prvky a komponenty, v žiadnom sa vám neobjaví ikonka prstu alebo ruky s prstom. To znamená, že tento prvek je interaktívny. Klikneme na to a otvorí sa nám stránka prípravný kurz. Dobre, teraz si tento náš prototyp jednoducho zavrieme cez tlačítko alebo cez krížik a ideme pokračovať v tvorbe prototypu. Takže presunieme sa na podstránku prípravný kurz a na tejto podstránke musíme zadefinovať ďalšie veci. Tu chceme dosiahnuť, aby pri kliknutí na prihlás sa na prípravný kurz a na tlačidlo plus sa nám ten stepper takto otvoril. Áno. Takže opäť to urobíme pomerne jednoducho. Teraz si zatvoríme alebo zložíme frame homepage a rozbalíme si frame prípravný kurz. No a ideme do položky stepper a nájdeme akordeón 0.1, čiže ten úplne prvý, on sa vám aj vysvietí a otvoríte si ho. Teraz chcem na položku alebo na časť text pridať interakciu, čiže označím si v Layers of Text, presuniem sa na ten text, opäť sa mi tam objaví ten krížik, to plusko a to potiahnem na podstránku prípravný kurz 2. Áno, čiže opäť je on click, navigate to, prípravný kurz 02. V poriadku. Teraz ale toto isté chcem dosiahnuť aj s tým pluskom, čiže kliknem na položku Content Add a opäť sa premiestním myšou na túto položku, objaví sa mi plusko, kliknem a opäť dám on click, navigate to, prípravný kurz 2 a zatvorím krížikom. Tak, v tomto momente by sme teoreticky mali dokončenú túto prvú podstránku, ale treba myslieť logicky pri vytváraní toho prototypu a treba predpokladať, čo všetko môže v danom momente používateľ využívať alebo kliknúť. V tomto momente si to ukážeme na tej jedinej veci, ktorú môžeme urobiť, a to je to, že v headri môže používateľ sa chceť vrátiť na hlavnú stránku, čiže
klikne na logo Filozofickej fakulty. Takže zbalíme si stepper, otvoríme si header, ktorý máme pod názvom webové sídla, otvoríme main section a nájdeme položku logo. A teraz sa opäť premiestnime myšou, ale dáme navigovať na homepage. Áno, takže tuto vidíme. Na jeden klik navigovanie na homepage. OK. Dobre. Môžete v podstate urobiť ten model aj dokonalý tak, že máme tu ešte tú omrvinkovú navigáciu. Tam to takisto sa dá využiť, môžete to vlastne urobiť tej omrvinkovej navigácii. Taktiež otvorím si to. Vlastne tu mám tento náš prvú položku link content, kde je domov, na to môžem kliknúť a opäť si to môžem prepojiť s homepageom. Áno. Tak, v tomto momente máme už v podstate krok dozadu, krok dopredu, čiže otvorenie toho stepra. Takže presúvame na prípravný kurz 02. A v tomto momente sa nám bude diať to, môžeme si to aj potom už na konci ukázať, že pri kliknutí na položku prihlásená na prípravný kurz alebo na plusko sa nám otvorí táto stránka. A keďže je identická, uvidíte, že budete mať pocit, ako keby sa vám ten stepper otváral. Ale potrebujem urobiť ešte aj tú vec, že na tejto stránke prípravný kurz 02, keď sa znova klikne na ten názov, tak aby sa mi to vrátilo na tú predchádzajúcu stránku. Takže zatvoríme si frame prípravný kurz, rozbalíme si frame prípravný kurz 02, opäť nájdeme stepper, nájdeme prvý akordeón, rozbalíme položku akordeón big, tu si nájdeme text, prejdeme na neho a teraz ho naviažeme, aby sa vrátil ako keby naspäť na stránku prípravný kurz. Áno, čiže na jeden kliknutie na stránku prípravný kurz. A to isté urobíme aj s tým mínuskom, opäť ako keby sa nám vrátil na stránku prípravný kurz. Dobre, čiže teraz máme ten stepper už hotový a ešte dokončíme v podstate to, že aj z tejto stránky, pokiaľ by sa nám chcel vrátiť používateľ na hlavnú, tak musíme v headeri cez položku main section, položka logo, kliknúť na to, že sa nám to vráti na tú prvú stránku. A teraz vám ukážem jednu vec, že v podstate nevidíte ten homepage, ale keď si kliknete takto, že na jeden klik navigate prípravný kurz, tak to zmeníte z prípravného kurzu na homepage. Tým pádom on sa prepne na ten homepage. A to isté môžete urobiť aj v omrvinkovej navigácii, čiže prvá položka. Bez toho, aby ste si to nejak oddialovali, tak si dajte navigate nie na prípravný kurz, ale na homepage. No a poďme si teda skontrolovať, ako nám funguje náš prototyp. Ja som sa teraz premiestnil na hlavnú stránku alebo na homepage a tu vidíte jednu dôležitú položku Flow 1. Je to taká záložka, ktorá nám ukazuje, kde sa začína ten váš prototyp, kde je tzv. východiskový bod. Hej? A tie prototypy sa dajú robiť tak, že tých ciest môže byť viacero. Áno. Čiže vy si napríklad teraz vytvoríte jednu používateľskú cestu, to, čo robí ten používateľ, a môžete ju definovať flow 1, zároveň môžete pridávať ďalšie cesty a tak ďalej a tak ďalej. Ale to v tomto videu nie je obsahom tohto videa, čiže my sa teraz pozrieme, ako vyzerá náš prototyp. Takže ideme na pravú stranu, pravo hore, klikneme na tlačidlo Presence, chvíľu to potrvá, kým sa nám načíta náš prototyp, pretože už sme tam pridali nejaké prvky. No a máme to teraz pred sebou. Takže homepage,
môžeme ho scrollovať. Zároveň tu upozorňujem, že teraz keď sme si nastavili rozmer toho nášho pageu alebo screenu, tak vlastne aj vidíte, ako vám vychádza ten archív článkov, čiže či sú viditeľné tie prvé karty, ale to teraz nie je až tak dôležité. Takže poďme si kliknúť na prípravný kurz. Otvorí sa nám stránka, opäť vidíte, že je scrollovateľná. No a teraz ideme skontrolovať, či sa nám podarilo urobiť interaktívny ten stepper, takže klikneme na prihlás sa na prípravný kurz. Vidíte, otvoril sa, kliknem znova, zatvoril sa. V tomto momente si vyskúšam to plusko, kliknem na neho, kliknem na mínusko, otvorené, zatvorené. Takže teraz vlastne sme vytvorili ilúziu v tej interakcii, že sa nám ten stepper otvára a posúva. Áno? Dobre, skúsime ešte tie prvky, ktoré tam máme, čiže vrátiť sa na homepage cez Filozofickú fakultu. Super, funguje nám to. Dáme sa naspäť a vyskúšame ešte položku domov a funguje nám to. Dobre, takže keď to máme teraz takto urobené, tak máme vlastne hotový náš prvý interaktívny prototyp. No a tento prototyp my v úlohe číslo 8 dáte zdieľať. Ale teraz už nedávate zdieľať ako v prípade vášho návrhu, že mi dávate zdieľať tú figmu, ktorú vytvárate, ale dáte mi zdieľať ten prototyp. Rozdiel uvidíte v tom, že pri tej karte, v tej záložke budete mať vpredu taký symbol play. Áno. A v prípade, že ste v návrhu, tak tam máte symbol taký hrot pera. No a v tomto prípade, keď sme v tom prototype, tak si dávate mi zdieľať cez tlačidlo Share. Prototyp zdieľame týmto spôsobom. Klikneme si vpravo hore na tlačítko Share prototyp. A tu už máte zadefinované parametre, kto môže ten prototyp vidieť, keďže vy ho chcete posielať len na to, aby to niekto videl, čiže aby nikto to už nebude editovať, takže dáte ktokoľvek, anyone can view a nemusíte nastavovať absolútne nič a len kliknete na položku copy link. Link máte skopírovaný a opäť mi ho v edu odovzdávate v kurze ako link, ktorý si môžem teda pozrieť a uvidím, ako funguje váš prototyp. Takže toto bola posledná úloha v našom seminári. Prosím, vypracujte ju podľa týchto inštrukcií, vytvorte si interaktívny prototyp a odošlite na hodnotenie. Ďakujem pekne za pozornosť.